Vítam ťa pri počúvaní môjho 3. CD zo série Prečo láska stroskotáva pod názvom Telesná a citová sexualita. Je to pokračovanie živej nahrávky z bratislavského UPC, kde som prednášal na jar v roku 2001. Keďže sexualita je podstatou ľudskej prirodzenosti, dovolil som si pri témach o hypersexualite a citových zraneniach spomnúť aj vzťah k Bohu, ktorý dáva nádej a poskytuje veriaciemu človekovi oslobodenie a uzdravenie. Vopred ďakujem za toleranciu a porozumenie. Odporúčam ti vypočuť si aj predchádzajúce časti, tak ako po sebe chronologicky nasledujú, aby si o prednášanej téme mal celistvejší obraz. Originálne CD si môžeš objednať na webovej stránke www.hudakcd.sk alebo na adrese Univerzitné pastoračné centrum Alžbetina 14 04001 Košice. Prosím, nezabudni na priateľský záväzok spomenutý na obale. Prajem ti veľa šťastia pri objavovaní cesty k sebe. Vznikajú 3 syndrómy. Jeden syndrom je regresívny blok, druhý syndrom je syndrom Mozambik a tretí syndrom spečatenia. Prvý, regresívny blok. Regres z latinčiny znamená trest. Trestný blok vzniká v mysli muža alebo ženy, ak vymení sexuálneho partnera. Otec 2 detí mi rozpráva, že stále pri milovaní má predstavy iných žien. Mi napísal aj list, svoje svedectvo mladým, aby sa chránili takto. Pýtam sa, ako vyzerá váš sexuálny život? Hovorí, začal sexuálny život v 17, strieľal dievčatá, potom sa spamätal, našiel si ženu, ktorú má rád, ale hovorí, on nevie sa jej celý odovzdať. A stále pri milovaní sa vráti mu nejaká žena z minulosti. Tomu sa hovorí trestný blok v mysli muža a ženy a vymení sexuálneho partnera. Nepovie jej to, veď by jej ublížil, keby jej povedal, že aké má on problémy. To isté rozprávala mi žena, ktorá má okolo 40, to isté sa jej vracia, keď začala na technike v Košiciach sexuálny život. Znova, to isté žena, ktorá 2 roky vydatá, v noci sa budí, nevie, s kým spí. Cíti, že je s mážom, má nočné mory, do rána nemôže zaspať a potom nepovie mu tých veciach znova o minulosti. Čiže to sú zranenia, ktoré zbytočne vznikajú regresívnym blokom. Áno? Regres je trest. Trestný blok vzniká, ak človek vymení sexuálneho partnera. Preto intimný styk sa dá žiť s jedným človekom, intimný život. S 2 ľuďmi to už nie je intimný život. Hovorí sa tomu ináč, že? Hej, rozumiete, človek je dar pre jedinečné darovanie, aby sa daroval druhému človeku a splnil v láske. V knihe Genesis je písané, muž prilnie k svojej manželke, stanú sa jedným telom k manželke, iba k manželke. Lebo iba tam je jedným telom, tam môže spinúť v láske a naplní presne tento zákon lásky. Samozrejme, že keď vznikajú tieto zranenia, je možné z každého zranenia sa uzdraviť. Len človek potrebuje prijať seba samého. Prijať do života aj tú facku, že si tú facku vykledoval, je to tak býva? Nie? Lebo neveríš, že v tom je láska, že sa zdržíš, že to zvládneš a ty neveríš tomu, že je to tak a v slabosti dovolíš a potom vzniká zranenie. Preto človek potrebuje jednoducho prijať do života, áno, vykledoval som tak, ísť ďalej. Jednoducho sa to stáva, áno. Je to, som povedal, že tak časté zranenie medzi mladými ľuďmi, oklamanými médiami a robia také veci, čo si potom sami ublížujú, áno. Preto potrebuje človek hľadať svoju tvár. Potrebuje hľadať svoj dar, áno, aby mohol povedať, že vieš čo, ja už 3-5 rokov žijem čisto a patrím iba tebe.
Ja ti 5 rokov chystám dar vlastného srdca. 5 rokov si ho chránim, aby som ti mohol raz navždy darovať. Áno? Preto aj pšenička hovorí, že žena nie je pannou od narodenia, ale k panenstvu dorastá správnym a zdravým psychosexuálnym vývojom. Je iste krásne, keď je spojené telesné s duchovným panenstvom, ale postoj panenstva môže dorásť aj tá žena, ktorá už prežila pohlavný styk. Môže byť opäť pannou, lebo sa rozhodne, že chce byť pannou. Hodnota ženy nie je v membránke. Hodnota ženy je v seba úcte. Prečo muž chce, aby žena bola panna? Prečo chlapci chcú, aby jeho dievča bolo čisté? Kvôli tomu, aby ho nikto na ulici nevysmial. Ty si ju zobral, ja som sa vyspal. A cíti parohy. Kvôli tomu. Jasné? Keby vedel, že ho nikto nevysmie, nemá problém si ho vziať. Preto tu nejde o fyzickú membránku. Tu ide o to vlastne, že ona je tým chránená. Čiže ako také fyzické panenstvo je tu nie kvôli chlapcovi, ale kvôli dievčaťu. Aby dievča malo úctu voči sebe a vedelo, že sa má chrániť, aby jej manžel sa potom nad tým netrápil. Viete, to je taká prirodzenosť, čo je v človeku. Áno? Prirodzenosť, ktorá tam je, aby človek sa chránil ako dar lásky. Aj mohol patriť druhému človeku naplno. Čiže to je ten regresívny blok. Ďalší syndrom nenávisti, syndrom Mozambik, sa týka skôr chlapcov. Syndrom spečatenia skôr dievčat. Vzniká z dvoch dôvodov. Buď z jedného dôvodu, že je presídený telom, keď je muž presídený ženským telom. Chlapec, ktorý žil 8 rokov nezradený sexuálny život, mi rozprával práve o tomto svojom probléme. Hovorí, stále som túžil po čistej láske. Ako náhle som ju objal, som ju zašpinal a musel som ju nechať. Ďalšiu som objal, ďalšiu som zašpinal, že stále za každým odkopol. S nejakou modelkou ležal na posteli, vysvetľoval jej, že nechce sa ňou vyspať, nechápal, prečo bola ľahká žena. Po mesiaci sa nezvládol, sa ňou vyspal a musel ju nechať. Ten chalan mi rozprával, že on myslel nad samovraždou, jednoducho nevedel, prečo má žiť. Stratil totiž to schopnosť lásky, stratil schopnosť, túžil po žene a stále jej ublížil. A tým aj sebe veľmi, lebo nebol schopný ju pojať do svojho života ako vzácny dar. V celej jej kráse. A tak hovorí ten chlán, že počul o tom, že krst je nový začiatok. Tak začal sa prívať na krst. Hovorí, už 2 roky nežijem sexuálne. Už 2 roky si ženu vážim. Predtým pre mňa žena bola iba kus, čo vzrušuje, priťahuje, ale v tej chvíli ho zašpením a mi je odporná. Túži po nej a zároveň ju nenávidí. Hovorí ďalej, že má kamarátku, ktorá je čistá, je nevinná. Veľmi ho priťahuje, ale keď je pri nej blízko, cíti, ako by sa v ňom nejaké zlo prebudzalo a bojí sa, že ju zničí. Určitý dračí princíp v človeku. Každý rok jednu pannu. Dračí princíp zo správok. To je v človeku, áno? A toto sa prebudza, aby vlastne zničil to, čo tak ho veľmi priťahuje, áno? Lebo nevinnosť veľmi priťahuje. To je najväčšia sexuálna príťažlivosť, je cudnosť ženy. Psychológovia, ktorí sa zaoberajú psychológiou sexuality, dokazujú teraz, že najväčšia sexuálna príťažlivosť ženy je v cudnosti. Keď dievča je vyzývavo, ona je príťažlivá telesne, použiť, odhodiť. A keď je cudná, ten muž spať nemôže. A stále nerozmýšľa. Lebo je tajomná, túži po nej, chce ju spoznať. Áno? To je tajomnosť ženy. Vyžaruje z nej tajomnosť cez zdržanlivosť. Cudnosť, áno? Preto zdržanlivá žena je pôvab nad pôvab. Tak musí čítať Siracha. Pôvab, to je tá krása ženy, že je zdržanlivá. To je jej múdrosť i krása, som povedal. Múdrosť i krása, zdržanlivosť. Tento syndrom Mozambik je syndrom nenávisti kvôli tomu, že sa presídil tým ženským telom. Chlapec túži po dievčati ako po rúži. Ale ako náhle ju objíme, poláme jej lupene a zničil to, po čom tak veľmi túžil. Ako náhle ju otrhne, ona mu zvedne v dlani. Preto chlapec, keď túži po dievčati po rúži, môže po nej túžiť, ale nesmie jej ublížiť. Môže si sadnúť na lavičku v záhrade, privoňať, tešiť sa z pohľadu, no je byť s ňou. Až raz bude jeho, vezme si ju do komnaty, budú sa spolu tešiť. Keď som rozprával o tom Bystrici pre vysokoškolákov, tí chalani začali tlieskať, pískať, aplaus. Áno? Chlapec túži po dievčati ako po rúži. To je túžba mužov. Preto ona by vedela, aj keď túži po nej, ale má mať stále svoje čisté srdce, aby on ani ešte viac po nej túžil. Viete, to je v mužoch totižto je vyprokovaná túžba srdca, nie tela, srdca. A čo chceš, žena, aby po tebe túžil telom alebo srdcom? Hej, čiže preto cudnosť púta jeho srdce.
púta jeho srdce. Vám prečítam jeden list. Napísal mi ho otec 3 detí. Na vojne sa často hovorilo o sexe, o svojich zážitkoch. Ja som nemal o čom. Tak som to chcel skúsiť. Teraz po čase si myslím, že nie každý hovoril pravdu. Skôr si trochu vymýšľali. Podarilo sa mi s jedným dievčaťom zoznámiť. Bolo to jedna z tých, ktoré letia na vojakov. A tak jednu noc som prestal byť panic. Ale bolo to celkom iné, ako som očakával. Po vojne. Zoznámil som sa s ňou na zábave. Bol to obyčajné dievča, vyzeralo aj povahovo. Pri druhom stretnutí bola zima, tak ma pozvala k ním domov. Bol som prekvapený, že hneď na druhýkrát ma pozýva k ním, ale šiel som. Všetci boli doma a mňa predstavila ako svojho kamaráta. Bola mi sympatická, ale necítil som k nej lásku. Chodil som s ňou len tak pre zábavu. Bol to dobré dievča, ale bola strašne naivná. Čo som jej povedal, všetkému verila. Chodil som s ňou, lebo som ju chcel dostať. Vedel som, že je ešte panná, chcel som byť prvý. Aj sa to raz stalo. Bránila sa, ale ja som ju naliehal, že ju milujem a tak ďalej. Verila mi. Potom, ak sa to stalo, rozplakala sa. Ale ja som už vtedy vedel, že ju nechám. Mal som prísť na druhý deň k ním, ale mi to nevyšlo a potom som už ani nešiel. K tomu dievčaťu som sa zachoval veľmi zle. Pripravil som ju o panenstvo a nechal tak. Som to aj ľutoval, že som tak urobil, ako som urobil. A teraz to ľutujem ešte viac. Keď som ju stretol niekedy v meste, pozeral som do zeme, alebo som šiel okolo, hanbil som sa aj pozrieť do očí. Aj teraz sa hanbím ešte viac, keď to píšem. Bola dosť naivná, neskúsená a ja som ju len využil. Druhý bod. Ďalšie dievča, mal som ju rád, ale nebola to pravá láska. Chodil som s ňou kvôli sexu. Naliehala, aby som chodil častejšie a často spomínala svadbu. Ja som nechcel. Keď som sa jej nabážil, tak som odišiel. Ďalšia. A keď sľúbil, že už nikdy nevezme dievčaťu panenstvo, ďalšie zobral panenstvo. Ten chlap píše príbehy, prežil obdobie totálnej zvrátenosti, ako zviera. Alkohole, bez lásky a nevie, koľko ich bolo. A tu nakoniec píše 7. bod. Teraz chcem napísať o svojej poslednej láske. Spoznali sme sa na zábave. Celú zábavu som sa okolo nej krútil. Nakoniec som ju šiel odprevadiť. Na rozlúčku som dostal len obyčajnú pusu a dosť. Tak málo. Bolo to tak málo a tak veľa, že som šiel za ňou aj druhýkrát. No ale ani vtedy to nebolo viacej. Ja som cítil niečo zvláštne, potrebu ísť za ňou. Znovu a znovu. Začal som s ňou chodiť. Po prvýkrát som sa poriadne zamiloval. Až tak, že som o nej sníval. Myslel som len na ňu, bol som zaľúbený. A teraz v manželstve stali sa manželmi. Tá láska ako si zovšednela. A veľkú úlohu hrá sex. Som ženatý niekoľko rokov, máme 3 deti. Manželko som nebol neverný, ale neviem, čo by som urobil, keby som mal nejakú príležitosť. Ešte mám jednu veľkú chybu, čo sa toho týka, ale o tej nepísal, lebo sa hanbím. Možno niekedy inokedy. Keď mi donesol list, ja som si ho prečítal, opäť sme sa stretli a som mu podal na rovinu jeho chybu. Na rovinu. Predstavy iných žien pri milovaní. A odkiaľ to viete? Sa tu venujem, viem, o čo ide. Regres, áno? On si vyvolil za manželku tá, ktorá mu nedovolila čistý bosk. Čistý bosk. A on sa odtedy sa zamiloval. Muž sa bez toho ani nezamiluje. Totižto muž môže mať skutočne rád cudnú ženu. Necudnú môže používať. Rád môže mať jej telo. Povie, chcem ťa. Ale myslí často na telo. Tvoje telo potrebujem. Ale nemyslí tedy na lásku. Nemyslí na jej srdce. On nie je schopný vnímať, pretože žije telo. Preto, dievča, chceš mať vážny vzťah, chceš byť milovaná a nepoužívaná, potrebuješ mať svoju cudnosť, tú najväčšiu sexuálnu príťažlivosť. Byť cudná, tá, ktorá je darom, s úsmevom na tvári. Chcem patriť iba tebe. Ano? To je jednoducho rozhodnutie človeka. Áno? Rozhodnutie človeka. Syndrom Mozambik vzniká práve z tohto, že muž stratí úctu voči ženskému telu. Druhýkrát, z čoho vzniká syndrom Mozambik, druhý dôvod je práve to, že jemu sa zrútia ideály. Keď sa chlapec vyspí dievčaťom, vtedy si naloží sám parohy. Čo to znamená? On rozmýšľa nad tým, že chcel mať jednu ženu. Chcel mať jedinú ženu. Raz sa opil, urobil to a potom to strašne ľutoval. Tento syndrom vzniká práve z toho, že sa mu hodnoty zrútili. Viacerí chalani mi to opísali, jen mi to jednoducho tak povedal, že keď o 3 týždne zavolal, či mala menzes, povedal áno, buchol s telefónom a hovorí, chcel som ju nihilovať. Vymazať z tohto sveta, že neexistuje.
Kvôli tomu, že ona je corpus delicti, dôkaz toho, že on padol. A vedomie, že si panu nezaslúži, ho deprimuje. On cíti, že sám si ublížil. Áno, jej aj sebe. A preto to je syndrom Mozambik, syndrom nenávisti, keď sa hnusí sám v sebe. Lebo sa mu zrútia ideály. Veď sa hovorí, že žena chce muža, pre ktorého ona bude poslednou, aby už nikoho nemal. Aby iba jej navždy patril, že? A muž chce ženu, pre ktorú on bude prvý. Aby ona nikoho pred ním nemala. Aby patrila iba jemu. Aby necítil práve tieto parohy. Keď spácha neveru manžel, ťažko to nesie manželka. Keď spácha neveru manželka, ho začne strašne piť. Dosť ťažko to muž nesie. Viete o tom. To je pre muža veľké pokorenie. To je pokorenie jeho mužskej sily, jeho dôstojnosti. Pretože toto to nie je nejaký anarchizmus, ale to je jednoduchá mužská túžba. Viete, jednoducho, keby ste sa hrábali na dno tej mužského srdca, aj najväčší nejaký zratený muž, keď prídeš na dno jeho srdca, je v ňom túžba. Jednoducho, túto túžbu nosí v sebe. Preto je to naplnenie jeho mužských túžob. A on, keď v ňom prebudza ešte túžby, on sa spamätá. Však toto som chcel. Ale samozrejme, že dnes je veľmi veľa dievčat zneužitých. Dnes totižto médiá ovládajú koho? Ľudí, ktorí sú ľahko ovládateľní obrazmi, silnými zážitkami. A to je práve žena. Citovo, emotívna a ona je týmto ovládaná. Dievča mi povie, viete, ja viem, že máte pravdu. Ja viem, ale vy ste nemoderní. Chápete? Rozumu sa nedopatráš v tej chvíli, áno? Zbytočne. Prepáčte, že tak hovorím, to mala 16 to dievča, 17, ale absolútne rozum. Viem, že máte pravdu, ale ste nemoderní a preto idem inač, áno? A čo je moderné? Rozvratené manželstva? To je teraz moderné, nie? Rozvody. A srdce bez lásky. To je teraz moderné. Zranenia. Tak, kto potrebuje, tak ide za zraneniami. Syndrom spečatenia, to je syndrom, ktorý je práve opačný, ktorý sa týka skôr dievčat. Dievča hovorí, ale ja ho ľúbim. Ten sviniar ďalšie 4 zneužil. A ona stále hovorí, ale ja ho ľúbim. Možno raz v živote boli, až potom cíti, koľko mu dala, až potom, predtým nevie, čo mu dáva. Až potom, keď to zažije, cíti, že ja ho ľúbim. Áno, zostáva v nej pocit. Lebo cíti, že mu veľmi veľa odovzdala. To je to syndrom spečatenia. Sa nevie z toho vymotať. Poviem vám, v Biblii je zaujímavá poznámka, si všimnite. Keď Adam a Eva spáchali hriech, boli vyhnaní z raja. A tam sú následky hriechu. V pote tváre budeš zarábať každodenný chlieb, v bolesti budeš rodiť deti, budeš musieť zomrieť a tak ďalej, že? Takto. A tam sa tiež, žena, ty budeš po ňom túžiť a on ti bude vládnuť. Následok toho, že človek je slabý. A preto sú dnes ženy zneužívané. Sú krehké, slabé, krásne a sú rafinovane zneužité. Zajímavé. Čiže tam, kde chýba láska, sex bez lásky oboch zraní. On ju nenávidí a ona po ňom túži. To je zvláštne. Tie syndromy, ktoré vznikajú, keď človek sa uvedomuje, že potrebuje motív do svojho života, potrebuje žiť lásku, potrebuje znova stať a znova rásť. Áno? Je tu veľa príbehov a veľmi silných príbehov na tieto syndromy, ktoré sa v živote človeka objavujú. Ďalší problém. Sme si povedali o hypersexualite a teraz si povedzme o probléme masturbácie. Je to dotýkanie sa pohlavných orgánov za účelom vzrušovania, pričom dochádza k vyvrcholeniu, podobne ako pri pohlavnom styku. Môže byť to s predstavy alebo depresie. Človek nemá predstavy, ale z depresí sa ukojí. Si treba uvedomiť, že čo to je. Ak s týmto máš problém a nesúhlasíš s týmto, to nie je žiadna skázenosť, žiadna zvrátenosť. Nie je to ani choroba. Výnimočne môže byť hormonálna porucha, je to zlozvyk. Raz, dvakrát urobíš, nevieš to zvládnuť. Je to železná košľa, ktoré nevieš vyzliecť. Preto masturbácia prečo je zlá? Pretože človeka uzatvára do seba a stáva sa, že žije telesnú sexualitu bez citovej a bez duchovnej. Sa mu telo vymkne z rúk a stáva sa závislý na tele. A sex, toto predsa nie je sex. To je deformácia sexu, áno? Preto človek má tieto veci zvládnuť. Samozrejme, že je problém niekedy, pretože veď sa hovorí, prirodzenosť mužská je taká, že 5 minút po smrti končí pokušenie. Naozaj telo drží na úzde. Preto keď máš, chlapče, máš problém s telom, je to ešte celkom dobré, buď rád. Áno?
si v poriadku. Čiže to neznamená, že musí masturbovať samozrejme, ale ide o to, že je to v človeku, áno? U chlapcov vzniká problém masturbácie z telesnej traumy. Dnes sa tlačí hypersexualita cez mass media a som vymkne telo z rúk. U dievčat vzniká skôr citovej traumy. Dievča napríklad sa poháda s rodičmi, alebo s nejakým vzťahu sa rozíde, zdajú ohnutia v škole, alebo má skúškové, alebo depresie, nezvládne jednoducho. Má také stavy ťažké. Čiže citový problém je samoty. A preto do toho padá, že prežíva samotu. Môže to byť detský sexuálny hier. Deti sú maličké, majú 4-5 rokov, sa vyzriekajú, áno, deti sa takto hrajú niekedy, že? Kto z vás sa takto nehral, keď bol malý? Ruka hore. Viete, všetky som vás dostal. Čiže takéto hry, samozrejme, to nie je hriech, žiadna nejaká skazosť. Dieťa nevie, čo to je žiadostivosť a vie, čo to je zvedavosť. Skúmal sexualitu ako púpavku, to je v poriadku. Len nesmie byť veľký vekový rozdiel. Za chvíľku máte deti, aby ste vedeli tým veciam pomôcť. Maximálne 2 roky vekový rozdiel chlapec dievča, keď sa takto hrali v tých rokoch, pretože môže dojsť ku sexuálnemu zneužitiu alebo k pohoršeniu, keby bol väčší rozdiel vekový, áno? Keby sa príliš tomu venovali, nenapadne z toho ťahnu, nie že, čo robíš ty skazený? Čo on sa nehanbí? Ako vystrašíš, sa schová, bude ďalej, pretože ho to zaujíma, pretože to je zakázané. Až teraz ho začne zaujímať. Preto nenapadne vyťahnuť z týchto vecí, aj v poriadku, netrápiť sa nad tým. Dievča v 12 zažil pokus o znásilnenie. Pokus o znásilnenie. Odtedy sa trápila s masturbáciou, lebo ju zranilo, že niekto zautočil na jej sexualitu, ona bola z toho zranená. Už 12. Ako vysokoškoláčka sa z toho dostala vtedy, keď mi vyrozpávala a hovorím, že prosím sa netráp, to je v poriadku, áno. Ja viem, že ti bolo ublížené, aj to zranilo vnútorne. Ďalšie, ako sa z toho dostať, je prevencia. Si perfektný chalán, perfektný dievča, jasné, netráp sa. Je to zlozvyk a ty sa môžeš z toho uzdraviť, áno? Keď sa budeš podceňovať, budeš furt padať. Zdravé sa bude dvíjať, jasné, netráp sa. Druhá vec, prevencia, blbé časopisy, filmy. Keď budeš sledovať, budeš stále to padať, lebo podvedomie, to je čistá biela tabuľa, kde sa ti zaznamenajú silné zážitky. Dám vstúpiť napríklad akčný film, horor, erotika. Odskedy ti potom vyjde do vedomia, z podvedomia do vedomia a potom máš zašpienú psychohygienu. Stále ti to núti na tým rozmýšľať. Preto chrán si podvedomie, aby si nemal potom vo vedomí s tým problémy. Veľmi pomáha, keď sa zamestnávaš. Športuješ, unavíš telo, pozneseš ducha. Keď robíš niečo, sa nesmieš nudiť, lebo z nudy vychádza tento zlozvyk, áno? Keď sa nudíš, furt pádaš. Keď mám homogénne prostredie, môžem rozbať viac tieto veci, ale nechcem ponížiť, hej, nechcem ublížiť, lebo masturbácia je veľmi citlivá vec a môže vlastne niekomu ublížiť. Len toľko, že úžasne pomáha to prvé nie. Keď máš napätie, zmeň polohu tela, prejde to. Každé prvé nie je najťažšie. Keď sa rozhodneš, nie, odteraz chcem žináč. Prvé nie je najťažšie, každé ďalšie ľahšie a ľahšie a ľahšie. A najväčším víťazstvom je zistiť nad sebou. Zrazu zistíš, ty vôbec nepotrebuješ tieto telesné úkony robiť, pretože ty chceš žiť sex ako niečo posvetné, niečo nádherné. V darovaní sa v láske a nie ako pudová záležitosť nejakých skutkov podobným, ako keď človek má potom pocit, že je aké zvieratko. Slobodne, dôstojne tieto veci prežívať. Lebo sex to je dar, ktorý máš darovať. Je to úplne iné. Hej? To je úplne iné, keď človek sa daruje v láske. Ďalej. Keď máš nečistý obraz v predstavách, vyrazíš ho iným obrazom, to, čo máš rád. Či je to hudba, príroda. Keď rozprávam o masturbácii, rozprávam o uzdravení, je nutné, aby som používal aj pohľad viery. Lebo je tu veľa veriacich, typujem, tak preto propozujem o toleranciu ateistov. Je tam úžasná sila cez dar viery. Vysokoškolák, piatak, 2-krát denne padal do masturbácie. Reholné sestry mu dali modlitbu k Panne Márii, odtedy je uzdravený. Po pol roku sa hovorí úplne čistý. Ani raz nepadol. Je úplne čistý. Pýtam sa, čo ťa tak uzdravilo? Hovorí prvá vec, že Panna Mária, hovorí, on ju vidí ako kráľovnú čistoty. A to je veľmi silné. Kráľovná čistoty. A hovorí, my tu takú potrebujeme. Ale druhá vec hovorí, čo šoklo, boli sestry, ktoré boli 4 dní po sľuboch. Stelesnená čistota. A ten pohľad na tie sestry ho úplne vlastne si uvedomil, že kto som? Chlape, spamätaj sa. Nie si zviera, si muž, ktorý má dokázať ženu vnímať. A zaujímavé, lebo jeden chalán 16-ročný mi sa rozprával to isté. Chlapec 16-ročný sa zamiloval. Má problém s masturbáciou. Už nemá. Má krásny vzťah platonický.
sa aj nedotkne, aby sa mu nerozplynula. Ženy, vy máte liek pre mužskú sexualitu. Vy môžete mužov uzdraviť svojou cudnosťou. Pri cudnej žene spozná muž svoju silu, aký je mocný. Pri necudnej spozná, aký je slabý, svoju slabosť. Preto príde manžel z roboty domov, sadne si zistí, že telka je opačným smerom. Ona premestnila nábytok, hej? On by radšej, keby 100 rokov bol rovnako, vie, že príde unavený, ľahne si, sadne a má pokoj, hej? To ona nebola spokojná s jeho platom. On bol spokojný. Ona chcela, teda čo rob, nie? A tak sa stáva, že ženy ich naozaj na to, aby ten pokrok išiel ďalej, hej? Žena je citový motor. Citomotor ženie a naháňa má obrovskú kubatúru, hej? Lebo je motorom, je obrovský citový motor. Potom cez vieru. Sviato zmierenia. Mnohí boli uzdravení rozhrešením. V momente boli uzdravení, áno? Čo je ľahšie povedať? Odpúšťaj si hriechy, alebo vezmi si lôžko a choď. To je moment uzdravenia. Potom je dobre, keď máš spovedníka, ten ti pomôže. Povieš mu, oče, mám taký zlozík, v poriadku, pričastejšie, v poriadku. Keď máš 15 spovedníkov, povieš, za jedným, za druhým, nemáš motiv. Keď máš jedno, povieš, že sme sa dohodli, da nesmiem padnúť, nie? Čo mu poviem? A taký ľudský, a povieš nie a vyboxuješ to. Čiže to prvé nie, áno, to je dôležité. Sa preto rozhodnúť. Ak sa rozhodneš, budeš povedať, neboj sa, aj keď si padla znova, úsmev a ideš ďalej. A posledná vec. Je ľahké padnúť, ale je hanbou sa držať. V momente, ako by si padol, si povieš, Pane Bože, odtud som nechcel vidieť, ak som slabý. On vie, veď ťa stvoril. On sa netrápi, to ty sa trápiš nad tým, hej? On vie dobre, keď mu vyznáš lásku, sa ti odpúšťajú hriechy, máš čisté srdce. A z čistého srdca vychádza radosť. Tomáš Kempenský, 2. hlava, 4. kapitola. A Don Bosco hovorí, že diabol má strach z radostného človeka. Má strach, normálne. On sa bojí radostného. Preto sa hovorí, že smutný svätý, žiadny svätý. Preto sila mladých radostností. Pozor, môže byť veselý z nesložitého vtipu a neradostný. Radostnosť, to vyviera z človeka ako prameň takej živej vody. On osvieži každého, lebo má radosť, že je ten, kto je. Že je radosť z vlastného života. A ráno vstaneš, povieš, Pane Bože, ja dneska nechcem padnúť. Pád, som ti povedal, že nechcem padnúť. Ja vám poviem, že čistota, to nie je úspech človeka. Prosím vás, kto by sa kvôli tomu podceňoval, pozor, ty sám nevybojuješ. Si slabým človekom, padáš. Ako nám by si niekto povedal, že som dobrý, som čistý, padne, hej? Preto hovorím, že to je aj výchova k pokore. Lebo pád človeku vyvolá smutok. Smutok vyvolá pád smutok a človek sa točí a točí. Preto kašli na to a nepodceňuj sa. Jasné, úsmev na tvári. Mám zakozený byť smutnými. To je cesta k radosti a k slobodeniu. Byť totálne slobodný. Viete, naozaj človek, ak sa nepostaví proti tomu a povie, že nie, tak bude stále sa rýpať v bláte. Záleží od neho, či sa rozhodne. A neodsudzovať sa. Veď každý z nás je taký nedokonalý, že až. Na prvom mieste, vám poviem, keď už rozprávam z toho pohľadu viery, na prvom mieste potrebuješ odpustiť Bohu. Že ťa dopustil tomuto svetu. Lebo si vieš, ja som taký a toto, prosím ťa, nechaj tak. Konečne mu to odpusť, že ťa stvoril takého, aký si. Že úplne chceš vyzerať, inú postavu by si chcela, hej. Musíš to jednoducho prijať, nezmeníš to, hej. Keď sa zašalieš, sa nezmeníš a budeš taká, ale jednoducho, keď nemáš postavu modelka, budeš driečná žena, a tiež pekná, ale driečná. Jednoducho z teba modelka nemôže byť, pretože telke dávajú iba modelky, driečné ženy nedávajú, áno. Celý problém. A dievča je nešťastné, lebo struhátko používa každý deň ako dietu, hej, a nejde to. No nemôžeš, lebo máš inú postavu. A teraz si uvedomiť, dievča, v čom je tvoja krása? Tvoja krása je v tom, že si iná ako on. Jasné? Dvaja prídu na rande, zistiu, že nie sú opační. Trapas, hej? Tvoja krása je v tom, že si iná ako on. Jasné? Preto ty sa vôbec nepodceňuj. Máš mať normálne silné ženy. Ja ti odpúšťam, že tak vyzerám, no a čo? Aj tak to nezmením, nič neostáva len prijať, áno? A keď človek odpustí, Bohu odpúšťa aj sebe.
A keď odpustí sebe, dokáže aj svojim odpustiť okolo. Cez Boha prijíma seba, cez seba iných. Keď nevieš prijať iných, to znamená, že ti chýba čosi, krok seba prijatia. Veď viete, prečo človek sa nezdôveruje iným? Nie preto, že by im neveril, ale že neverí sebe. Keď sa človek nezdôveruje iným ľuďom, to nie je preto, on sebe sám neverí. A on hovorí, že neverím im, on sebe neverí. Hej? Potrebuje si veriť, aby sa mohol slobodne preto rozhodnúť. A byť slobodným človekom, netrápiť sa. Čiže žiť slobodu. Takže toľko od problém masturbácie. Teraz by som prešiel do citovosti. Citovosť, slzy do vankúša. Ženy, úprimná sústrasť. Je to váš problém. Ano, čo s tým? City. Jedna osmačka, taká lepšie vyvinutá, sa pýta. A my, dievčatá, v koľkých rokoch môžeme chodiť s chlapcom? No a ty si čo myslíš? V 15? A možno, že ty môžeš, ale dokážeš si zvoliť v 15 životného partnera? Sama si odpovedala. 16 mi hovorí, viete, ja viem, ja poznám celé vaše prednášky, aby som chcela chlapca nie na sex, len tak za ruku držať. A ďalšia mi hovorí, a my v našom veku nie sme schopní milovať naplno. Ste schopné, len nedokážete zvoliť životného partnera. Totižto nie ste citovo vyzreté, aby ste spoznali človeka. Citovo vyzrieť znamená vedieť, mať schopnosť pozrieť do srdca človeka. Kto to je? Poznať jeho srdce. Preto hovorím, čítam, počkaj rok, 2, 3 a budeš svojich chlapca nepodľa toho, že aké má botasky alebo tričko. Ona nevie ináč. Sa jej páčia botasky, nie? A tak chce mať toho bouchača, hej? On je frajer. Počkaj a budeš si ináč voliť. A ona nevie vtedy ešte, nevie. Preto musí vyzrieť, aby vedela pozrieť do srdca človeka. Čo dozria po celý život? Dieťa je maličké, striko povie, čari mari fúk, dieťa, striko čaruje. Vyrástie a zistí, že striko klamal. Hej? Preto sa hovorí aj dospelí ľudia, má 50 rokov a on shltne všetko aj s navijakom, čo mu povedia. Sú takí ľudia, naivní, všetko zožerie, všetko, hej? Pretože človek dozrieva po celý život, my celý život, my až do smrti budeme stále dozrievať. A preto človek potrebuje vyzrieť a vedieť poznať srdce človeka. Preto všetko má svoj čas. Má svoj čas. Po pár rozhovoroch, čo som tu absolvoval včera v noci a aj dnes popoludní, zistil som, že bolo by dobre asi jednu vec. Totižto váš problém je v tom, že máte problém si veriť. Čo zajtra? Škola má zmysel. A čo potom? A známosť? A môj život vo hviezdach? Čo s tým? Raz som čítal takýto list. Píše žena žene. Ďakujem ti za tvoju gratuláciu k 15. výročiu nášho sobáša. Predstav si, môj manžel sa mi až teraz priznal, že on oslavuje 400-ročie, čo sa modlil za dobrú manželku. Ja som nechápala, odkiaľ je toľko radosti a pokoja v našej rodine. Či to nie je preto, že sa mladík 10 rokov pred sobášom pripával svojimi mladickými obetami, modlitbami do manželstva. Preto rada dávam svoje srdce jemu a jeho deťom. Zvláštne. Som tým uvažoval, ja som raz prednášal v Piešťanoch a tam prišla práve žena, ktorá povedala, že si manžela vymodlila. Som rozprával o tom včera? Nie. Viete, čo sa stalo? Tam boli normálne, to bolo na verejnosti. Ľudia, čo sa tam liečia v Piešťanoch, viete. A prišla, že, a kde je? Pýtam sa, no tu. A prišiel taký blondiak, celý červený, sa predstavil, hej. Plno ľudí. Áno, je to možné. Čo to znamená? Slzy do vankúša. Dievčatá, tie slzy do vankúša, to je tréning do manželstva. Takého chlapa na celý život si na krk uviezať. Vieš, čo to je? Ešte sa nareveš. Nie hodinu a nie jednu noc. Prečo? Lebo žena, ty si tak jemná, tak bohatá, tak zraniteľná, že muž ťa ťažko pochopí. On ťa musí iba prijať takú, aká si. Si pre ňoho veľkým zdrojom poznania, ak sa rozhodne, že bude poznať tvoje srdce. Obrovské množstvo poznania. A práve preto sa stáva, že ona je v tých veciach, keďže nepochopiteľná, veď sa hovorí, že žena nevie, čo chce a nedá pokoj, kým nedosiahne, nie? Je to ťažké, hej? A práve preto sem tam dostanú slzy, áno? Lebo to nejde. Nie je to v tej chvíli, nevie to zvládnuť, nie je to možno nereálne, to, čo by chcela v tej chvíli, hej? Čiže nájsť niekoho, čo by totálne pochopil. A preto tie slzy niekedy padajú. Kto si myslí, že bude mať rád a nikdy slzy lásky nevyroní, ten sa veľmi mýli, slzu bolesti. Lebo láska je v tej plásku, keď bolí.
Ona obetuje čosi za seba, že cíti egoizmus. Chce byť darom pre manžela, pre deti. Čiže toto je tá láska cez dar. A preto, dievča, ak ti je niekedy smutno a tie slzy vám kúšam, žmýkaš po večeroch, sušíš na radiátoroch, stáva sa, čo s tým? Tie túžby srdca, ktoré máš v sebe, je potrebné obetovať. Večer čo večer môžeš to obetovať. Ty nevieš, kto ti raz bude patriť. Nevieš ešte. Ale ak ty vieš, že niekto to vie, a keď mu veríš, tak on to zariadí. Preto hovorím mladým, ak máš vieru, tak sa modli. Povedz, Pane Bože, však mi chráň to dievča, nie? Chráň mi môjho chlapca. Urobi to? Super, že urobí. Tak nech to urobí. Chlapec povie, no ktorá bude moja 1000 dievčat? Pánečko, 1000 dievčat, tak všetky 1000 bude chrániť a 1001 bude jeho. Trápas, nezvládlo to, hej? Preto, keby si mohol, jak by si veľmi chcel, aby ten človek, čo ti bude navždy patriť, bol úžasne chránený a je bol dárom pre teba, pripraveným. Preto hovorím, modlitba to je vyznanie lásky. Ty mu jednoducho po večeroch posielaš korešpondenciu, listočky zamilované, a on posiela takto. A dostane to? Dostane. Raz mu povieš, ty, ja som 5 rokov po večeroch, tak slzy do vankúša za teba. Preto som 5 rokov nemohol spávať. Keď raz to robíš, tak to musí cítiť. Musí to cítiť. To je normálna otázka viery, keď ty toto žiješ. A preto to je najkrajšie, čo môžeš robiť. Preto keď prednášam manželom o výchove detí, im hovorím takto. Je veľmi pekné, keď napríklad rodičia večer s deťmi. Jožko má 4, a Marienka má 7 a ďalší, hej, všetci spoločne a povedia, že napríklad, Jožku, prepáč, nediaľ si ja som myslel, ale všetci večer sa modlia a povedia napríklad, že teraz sa modlíme za dobrého manžela pre našu Marienku, hej, a všetci. A Jožko sa modlí, aj keď sa bijú, ale už nech má, hej. Rozumiete, a vie, o čo ide, hej, rozumie tomu, hej. No sa modlíme za dobrú manželku pre našho Jožka, aj Marienka sa modlí, ak od mala takto žijú. Každý deň. Až to dievča bude mať 17, nebude sa po večeroch samé za dobrého manžela modlievať? Čo myslíte? Chlapec bude mať 20 rokov, nebude sám po večeroch? Takto. Jedno dievča mi to povedal, viete ako? Hovorí, ja som večer vpadila do bratovej izby. Bola tam tma, som nevedela, že on je doma. Otvorím a on na kolenách. 22-ročný chalán, hovorí, zimomrávky po chrte behali. Som videla svojho brata, ako sa modlí. Jednoducho to je niečo tak silné, plné dôvery, že keď dievča od mala takto sa modlí za dobrého manžela, či ona sa len tak nechá niekomu otestovať v posteli, či mu vyhovuje. Či taký chlapec, ktorý sa modlí za dobrú manželku, či on len tak nejaké dievča zneužije. Ako kriper. Čiže je dôležitá príprava od mala, totižto. Keď ten človek žije tú obetu alebo modlitbu, lásku, on vtedy si pripravuje vzťah tým človekom. On povie, veď teba už 5 rokov mám rada. Už 5 rokov teba mám úctu. A preto človeka nemôže predsa ponížiť, ani zneužiť, ani oklamať. Preto vám hovorím, že toto je dôležité, žiť ten duchovný rozmer lásky. Duchovný. Seba prijatie. Kto som? Ako muž a žena stvorený na jeden obraz. Nekonečnej lásky. Čiže toto je to celý problém. Ja som včera rozprával o pôvode lásky. Z lásky prichádza na svet, vyvolaný láskou, materskou láskou a láskou, ktorý ho stvoril. Láska, ktorá naplňa a láska, ktorá ho povoláva. Čiže je to jasné, treba veriť. Povieš, no hej, no ako? Tak nič neostáva jednoducho. Nič neostáva, iba veriť. To je cesta, lebo ľudský život je taký úbohý. Viete, raz som mal, viackrát to bolo, ale spomínam si také stretnutie s manželmi. A keď sme mali osobné rozhovory, intimné rozhovory, tak som si povedal, bieda manželského života. Bieda. Je to realita. Pretože tieto veci, čo vám hovorím tu, viete, aké to je ideál? Vysoký, že? Upozorňujem, vy ho nikdy nedosiahnete. Nikdy ho nedosiahnete, nie? Iba vo večnosti a tam už nežijú sexuálne, hej? Nepotrebujú to. Hej? Vidíte, to je, pozor, ideál to nie je cieľ. To je iba smer, to je majak, ktorý hovorí, ktorým smerom má ísť loď, aby sa nerozbila na skalách. Aby došla do pokojnej zátoky, do cieľa. Preto ideál to je majak, to je smer a nie cieľ. Cieľom lode nie je vyliezť na majak hore, hej? Ale vieš, kam ideš. A preto som o ideáloch, aby ste vedeli, za čím túžiť. Ale pri manželských milovaních, keď prednášam tie veci, ak manželia žasnú s týmto a túžia potom to, alebo vtedy je manželské milovanie stále krajšie a stále nové. Keď majú kam túžiť, aby nemali pocit, že už sme v koncoch. Sme skončili. Preto aj vám chcem
udávate ten ideál lásky kvôli tomu, aby ste vedeli, za čím máte túžiť, aby ste mohli zažiť uzdravenie. Pretože človek totiž môže zažiť uzdravenie iba keď má tento rozmer ideálu v sebe. Ak nemá tento rozmer, on neuverí uzdravenie. Keď má pocit, že je pomrkvaný a neviem čo, tak ženko má pocit, že nedokonal je, slabý a všetko možné. Hej? A preto vám hovorím, že cez toto seba prijatie sa človek uzdravuje. Keď sa nepríjme, neuzdraví. To je vlastne cesta k uzdraveniu. Cez seba prijatie. Keď som robil prieskum, kedy asi dievča by si malo voliť chlapca a chlapec dievča, keď som robil ten prieskum, viete, ako to vyšlo? Kedy dievča a kedy chlapec. Tak vyšlo, že dievča je zrelé pre voľbu partnera približne v 20 rokoch. Pozor, nemôžem povedať, že to je vek zrelosti. To je taký priemerný vek. 20. Plus minus 1-2 roky. Čiže dievča minimálne 18. Keď nemáš ešte 18, má čas. Pretože potom môžeš ľutovať. Potom zistíš, že už si veľa dovolila a nevieš sa vymotať z toho vzťahu. Hľadaj by si iný vzťah. U chalanov vek zrelosti pre voľbu je 24-25. To znamená znova 1-2. 22 rokov minimálne. Preto hovorím chlapcov, dievča pred vojnou si na krk nevešaj. Prečo? Potom zistíš, že žijú dievčatá aj na inej ulici. A čo potom? Všetko má čas, aby si jej neublížil. Všetko má čas. Samozrejme, to je opäť ideál, nie? Ideál. Realita býva iná. Obaja máme 20 rokov, máme sa radi. Hovorí, vieš čo, ešte máte čas, povedz mu to. Ona povie, vieš čo, máme čas. Ona chcela povedať iba toľko, že vieš, ja už by som aj mohla, vieš, ale tiež musí trošku vyrásť. Hej. Lebo sú dve etapy dozrievania pre vzťah. Prvá etapa je to, že človek potrebuje byť zrelý. Najprv sám zrelý, aby mohol voliť. A druhá etapa je tá, že tí dvaja vo vzťahu musia byť zrelí, aby si mohli zvoliť. Často, keď majú obaja majú 30 rokov a poznajú sa 3 dní. Môžu sa voliť? Skoro. Ešte sa nepoznajú. Etapa prvá bola, druhá ešte nie. Samozrejme, a keby neboli zrelí a chodia už 15 rokov, tiež nemôžu si voliť. Darmo spolu, lebo nevedia, ešte sa nepoznajú poriadne. Čiže všetko má čas. Preto priateľstva môžu byť aj 20 rokov. A voľba nastupuje potom. Priateľstvo môže byť kamarátiť sa, ale byť slobodný preto, lebo nevieš, komu budeš patriť. To je otázka takéto úcty a komunikácie. Ďalšia falša tvár lásky je sexuálna vášeň. Sexuálna vášeň, čo to je? Sexuálna vášeň, sme si povedali, že zamilovanie sa to je splavnutie citov. Ružové okuliare. Sexuálna vášeň spôsobuje slepotu. Ten človek nemá ružové okuliare. Už je slepý, nevidí, kam ide. Slepý slepého do jamy vedie. To je vlastne ten problém sexuálnej vášne. Sexuálna vášeň. Prišiel za mnou jeden muž a mi hovorí, mám 25 rokov, sa mi rozpadal manželstvo, prosím vás, poďte k nám na návštevu. Tam som prišiel ich navštíviť, sedeli na gauči, medzi nimi rok a pol dieťatko, hovoria, sme 3 roky manželmi. My sa nedokážeme prijímať, chceme sa rozvázať. Povedzte, jak je to možné? My sme sa za 5 rokov nespoznali, 5 rokov chodili pred sobášom. Pýtam sa, a po aké dobe si začali poľhaný život? Asi po roku. Možno ste sa 2 týždne poznávali. Keď začali telesné dotyky, ktoré spôsobovali telesné zrušenie, ste sa prestali poznávať. Ste si začali vytvárať fiktívny vzťah, vymyslený vzťah. Pretože telesné vzrušenie je úplne normálna reakcia človeka, pokiaľ je zdravý. Muž a žena opačný sa priťahujú, človek je bipolárny. A keď začnú dotýkať, aj keby neviem, akí boli, ich to priťahuje, lebo sú opační. To nie je láska. To je normálna biologická reakcia. A preto tí dvaja mladí si vytvárajú fiktívny vzťah cez dotyky. Tak vznikajú manželstvá mnohé, ale nemajú sa radi. Oni si iba spôsobovali príjemné tie telesné chvíle. Je to princíp falošnej reklamy. Eros, síla lásky. Si všimnite tú knižečku, keď môžete, taká zelená knižka. Rozpráva v štúdiách na amerických univerzitách, kde dokázali, že erotické reklamy berú človeku slobodu. Človek, ktorý sleduje erotické reklamy, stráca vnútornú slobodu. Nie je schopný sám slobodne voliť. Keď vidíš, dáme tomu tú erotickú reklamu beží 10 krát, stále v tebe prebieha sexuálne zrušenie pri tomto. Ťažké od toho oči otrhnúť. Pôjdeš do obchodu, zbadáš propagovanú značku alebo výrobok a cítiš takú sympatiu voči tej značke, voči výrobku. Už tam nie je reklamy, ale cítiš sympatiu. Prečo? Pretože ten sexuálny náboj, čo bol v tom opačnom pohľade, čo si videl, prešiel na túto značku. Značka ťa vzrušuje. Ty nevieš o tom. Niekto povie, to je moja značka, nechcem nejaké značke ublížiť. Prídeš domov, povieš, to je moja značka, v obývačke mám takú techniku, to je moja značka. Prečo?
lebo ťa priťahuje, lebo si mal nejakú tú značku svoju, nechcem žiadnu spomenúť, hej, na plagáte, kde si v škole alebo v izbe, značka k tomu nejaká holá baba. Ten chlapec na ňu pozerá denne a on bude stále tú značku kupovať, pretože značka ho priťahuje, ho vzrušuje už bez toho. Prešla to vzrušenie na tú značku. To je štúdiam na amerických univerzitách. Preto môžeme zahlásiť, zažalovať všetkých výrobcov reklám, ktorí používajú etiku o reklame, že zbavujú človeka vnútornej slobody. Človek nie je schopný si slobodne variť potom po takéto reklame. Čiže to je tá sexuálna vášeň, ktorá spôsobuje slepotu. Jedno dievča mi hovorí, 8 rokov sme spolu chodili. Teraz sme sa rozišli asi pred pol rokom. Prečo sa rozišli? No zistili sme, že sa k sebe vôbec nehodíme. Po 8 rokoch, ona má 30 rokov, sa teraz s chlapcom rozišla. Ako ste mohli 8 rokov spolu držať? Hovorí mi, viete, žili sme sex, a to nám vyhovovalo. Sexuálny život spôsobuje umelé udržovanie partnerského vzťahu. Keby neboli začali, už dávno sa mohli rozísť. Lenže oni si navzájom vyhovovali. Ona mala akože muža, no nebol to jej manžel. A on, keďže mal biologickú potrebu, začal sexuálny život, ona mu plnila manželskú povinnosť. A tak si vyhovovali. Ona jeho, on ju využíval. A tam nebolo lásky. Sexuálny život spôsobuje umelé vzťahy. Fiktívne vzťahy, povymýšľané. Medzi ľuďmi vznikajú 3 putá. Prvé puto je intelektuálne. A má meno pravda. Spomínam do človeku, kto to je. Charakterové voľové vlastnosti. Či ten človek má charakter. Či môžeš mu veriť. Či to nie je človek, ktorý je zločinec. Ktorý ubližuje, ktorý je narkoman, alkoholik. Si uvedom, že nemá charakter. Môžeš sa tomu človeku zdôveriť, odovzdať? Čiže to je veľmi dôležité poznať minulosť. Niekto povie, mňa nezaujíma minulosť. Prosím ťa, minulosť, to sú korene toho človeka, odkiaľ vyrástol. To sú základy, na ktorých stojí jeho dom. Vy dvaja chcete postaviť dom a bude mať iné základy ako ty. Sa rozsype, keď on stával na piesku. Ten dom praskne a sa rozsype polovica. Druhá sa zrúti tiež. Čiže vy chcete stavať spolu dom, tak musíte si jasne povedať, že čo chce, aká je tvoja milosť, no charakter. Druhá vec, čo potrebuješ, je rebríček hodnôt. Aký on má? Možno má úplne iný rebríček hodnôt. On, dajme tomu, by chcel kariéru. Ty by chcel mať rodinný život. On absolútne, preto nemá zmysel. Alebo chce peniaze. Preto rozmýšľať, či máte rovnaké rebríčky hodnôt. Poznám vzťah, keď ona je učiteľka, rada by išla do divadla za kultúrou. On sedí celý čas pred telkou, pozerá futbal, pije pivo v monterkách a celý jeho život, hej. Bednička, stačí. Jemu viac netreba. On nikdy v živote do divadla nepôjde. A tí dvaja sú úplne odlišní, ktorí nie sú schopní si naplňať svoje túžby, svoje potreby, nepomôžu si tým. Čiže aby sme chápali rebríčky hodnôt, aké sú tam. Tretia vec, čo je potrebné si uvedomiť, aký človek má svetonázor. Čo on žije, v čo verí. Otázka vierovyznania. To je veľmi dôležité, lebo harmónia, tí dvaja majú spolu deti, totiž to nielen spolu žiť, aj deti vychovávať. A deťom chcú dať to najlepšie, čo majú v sebe. Podľa svojho svedomia a podľa svojho presvedčenia. A keď toto nemôžu urobiť, potom vznikajú zranenia medzi nimi. Preto jasne tie veci si vyriešiť, aby neboli problémy, potom sa to rozpadáva. Čo mám pocit, že zostal sám. Ten druhý človek nemá pre neho pochopenie. Dievča, dám tomu, je veriace, on je ateista. A bude kričať, kam chodíš zasa v nedeľu do kostola? Si myslí, že ona sa chodí kultúrne vyžívať. On pôjde na futbal, sa vyreve a tiež sa športovo vyžije, hej? A každý má svoje. Ale nevie pochopiť, že to je niečo iné a nie kultúrne vyžitie. To je jej presvedčenie, jej život. Čiže to nie je nejaká príslušnosť k nejakej, strane alebo čo. To je jednoducho život človeka, ktorý formuje, vedie. A posledná vec, si uvedomiť, že sú tam aj zlozvyky. Tie musíš prijať. On sa nezmení. Tiež hovorí, on sa zmení. Nezmení. Nezmeníš ho. Ty s tým počítaj, keď s ním vytváraš vzťah, že taký bude vždy. Aký to ešte horší. Lebo potom sú tie zlozvyky 5-násobne väčšie. Jednoducho ho nezmeníš. Musíš prijať, že je taký. Nebude iný. Nechcem rozprávať na rovinu, že prečo. Pardon, že aký môže byť rozličný. Hej? Si stále rype v nose, jednoducho musí to prijať. Jednoducho, hej? Bude taký. Celý život si predstav, budeš to pri ňom trpieť. Hej? Nezmeníš ho. Až keď sa zmení, môže s ním vytvoriť vzťah. Nie teraz s tým vzťah, že ja ho zmením, nič ho nezmeníš, skončíš na psychiatrii nakoniec, hej? Zistíš, že to nie je môj Jano, ktoré som si brala. Sa stáva. Po roku príde také vytresenie, také facky, že človek zistí, že je s tým človekom. Som poznal 2 manželov, ktorí hovoria, my 5 rokov žijeme v jednom dome pod jednou strechou, máme 2 deti. My sme cudzí ľudia pre seba. My sme sa brali po nejakej zábave, bo sme čakali dieťa
Ale my sme cudzí ľudia. Oni nevedia spolu komunikovať. Sú cudzí ľudia. Nevedia sa prijať. Tam nie je lásky. Hej? Mne tak veľmi ľúto, keď vznikajú vzťahy bez lásky, lebo tí ľudia, viete, napríklad, keď sa niekto v úvodzovkách musí brať, a to vôbec netvrdím, že sa musí. To, že čaká dieťa, to ešte neznamená, že musia sa brať. To dieťa bude za to trpieť. Pre nerozumnosti dospelých ľudí. Oni nemajú pocit slobody, keď vstúpia do vzťahu. Pretože príde kríza a pri kríze sa stáva, že ideme na koreň. Prečo sme sa brali? Keď chcem napríklad pomôcť manželskému vzťahu, aby sa uzdravili, stále im kládiem otázku. Prečo ste sa brali? Oni povedia, veď sme sa ľúbili, sme boli mladí, pekní. Ľúbili sme sa. Fakt? Dobre. A keď tam bude to, že bolo dieťa, ešte vykričí, ty si nedával pozor. Po rokoch povedia, sa hádajú stále a budú si vyťahovať ešte toto, že čakali dieťa. A vtedy povedali, my sa máme radi, my sa berieme, my sa máme radi. A ak príde kríza, sa k tomu nepriznajú. Že sa brali zle. Rozumiete? Vyťahnú všetko. To tvoja rodina bola takáto, toto rozumieš tam všetko, že sa vyťahá, nie? Všetká špina, čo sa dá, a ešte aj toto sa vyťahne. Čiže keď boli mladí, si všetko sľubovali a keď prišla realita, potom má problém prežiť vzťah, manželstvo. Príde kríza a rozpadne sa. Preto vznikajú rozvody. Preto byť slobodne bez žiadneho takého tlaku. Žiaden zlák. Čiže, vidíte, prvé puto je rozumové. Druhé puto je citové. Tam je potrebné, že tam je dôležitý čas. Čas. Všetko má čas. Keby ti chlapec povedal po 2 týždňoch, ľúbim ťa, kľudne mu to môžeš otrepať o hlavu. Povieš, vieš čo? Môžeš povedať, že páčiš sa mi. To hej, to aj z fotografie môže byť pekný, nie? Nie na prvý pohľad. Hej? Láska na prvý pohľad, páčiš sa mi. Môžeš mi povedať, že ťa priťahuje moje telo, to je v poriadku, si zdravý, hej? A to neznamená, že ma máš rád. Preto ty ešte nevieš, kto som. Ty môžeš mať iba rád predstavu o mne. Ty máš iba predstavu za 2 týždne, ale nevieš, kto som. Po roka im mal to človek, to povedal, že ľúbim ťa, ešte nevie, koho ľúbim. Povedať môže, ale nevie, čo hovorí. Lebo sa smejeme, že viete, po rokoch, keď uvidíte, vyťahnete svoje listy zamilované, čo ste písali, hej? Vy sa nebudete čudovať, že ste ich písali, ale sa budete čudovať, že komu ste ich písali. Preto vám hovorím, že treba si dať pozor na to, hej, aby ste v živote nemuseli sa čudovať, že komu si je to možné. A tebe som také listy písal, to neverím. Že sa poznám jak staré papuče už potom, hej, nevedia pochopiť, že oni si mohli niekedy takí byť milučky. Čiže preto má čas. City, to je bublina, splánie, prasneš, prázdno. Preto má čas ružové okuliare, počkať, kým človek vytriezvie. A tretie puto je telesné. Telesné puto má meno sloboda. Prečo? Oni ho 8 rokov posilňovali. 8 rokov žili sexuálne. Keď po 8 rokoch prestali, zistili, že k sebe vôbec nejdu. No to nezistili, lebo boli slepí. Telo to je slepota. Vášeň, slepota. Rozumu absolútne. Zistili, že nejdu k sebe. Citovo. Oni vlastne si uvedomili, že vlastne nevytvorili zväzok lásky, ale spolok oboplných služieb. Ja tebe, ty mne. Ona mala akože muža, o ktorého sa opierala, nebol to jej manžel. To bola lož. A on, keďže mal potrebu, ona mu to robila ako manželka. A on vlastne mal sexuálnu potrebu, preto vytvorili fiktívny vzťah. Preto stačilo, že rozťahli sexuálny život a rozpadávajú sa vzťahy. Preto mnohé vzťahy stoja na sexe. Ale či vydržia celý život žiť so sexom iba, to je otázka. Lebo sex to je niečo posvetné. To nie je masturbácia. Mnohí manželia iba masturbujú. Oni majú pomer, ale majú iný motív pre to milovanie. Tam nie je túžba darovať sa, ale uspokojiť sa. Každý sám seba. Rozumiete? To znamená, že obapolná služba, ale nie sex. Sex je láska. Toto nie je sex, to je deformácia sexu. To je to okyptenie sexu. To je to, keď človek sa stáva sexuálnym mrzákom. Veľmi veľa je ľudí zranených, on nevie sa milovať. Prečo? Muž je zrelý pre sexuálny život vo veku 23 až 27 rokov. To je vek, kedy muž vyzrieva pre sexuálny život. Keď začne sexuálny život skôr, sa mu vymknú pudy z rúk a on sa stáva závislým a nevie dozrieť pre sexuálny život. To znamená, že bude schopný, ale nebude vedieť viesť sexuálny život. Aj manželstvá, ktoré vznikajú skoro, 20 ročí sa berú, takéto manželstvá aj sexuálny život býva dosť telesný, dosť pudový, rozumiete, telesný. Lebo ešte on nie je vyzretý na to, aby dokázal svoje telo ovládať.
častokrát je vedený telom, ale nevie byť vedený láskou. Preto, lebo ešte nevyzeral na to, aby vedel svoje telo ovládať, aby to zvládol. Preto muž potrebuje vyzrieť, aby sa naučil ovládať svoje telo. To je presne, dievča povie, viete, môj chlapec, on je chlap, on potrebuje sex. Hovorím, Zlatko, až bude tvojim manželom a pol roka nebudete mať pomer. Aj rok, keď je ochorie manželka. Čo potom? Poseš ku susedke, lebo je chlap? Ak sa on teraz nevie ovládať, myslíš, že budete sa vedieť ovládať v manželstve? Pozri sa, ja to poviem inač. Som povedal dievča, že slzy do vankúša ťa pripravuje, aby si bola dobrou manželkou. Je to tak? Cez slzy sa naučíš, čo je to láska, čo je to obeta. Pýtam sa dievčaťa, niekto musí tú manželskú lásku skropiť slzami. A ženy zvyčajne sú tie, čo viac skropia. Pýtam sa, a chceš, aby tvoj manžel azdareval namiesto teba? Nie, radšej nie, to nie, on nereve, lebo koniec. Reve celá rodina. Hej. A radšej povie, že nie, radšej nereve, ja si poplačem a hotovo. Ideme, ja to obetujem. Pretože ona je veľmi citlivá, on sa tie veci dokáže radšej zobrať na seba, tie slzy. Jednoducho, slzy je príprava do manželstva, podobne ako menzes pripravuje dievča do materstva. Prečo? Dievča, nejaká 7-čka, 8-čka, má veľký problém, ona by sa byť chlapcom. Oni majú také starosti, také problémy, on sa cíti handicapovaný, je to prijať. Až potom dozrieva preto to seba prijatie. Prečo prichádzajú problémy menštruačné v takomto veku? Prečo dievča túži po chlapcovi iba 16 a už po večeroch páče do vankúša? A možno aj mladšia. A preto má čas. Pozeráme tu na vek, bolo napísané 20 rokov, vtedy ešte sa narevem, hej. Prečo prichádzajú túžby skôr? Prečo skôr sú tie túžby? A prečo? Lebo to ťa pripravuje, aby si pekne za tie roky učila tišiť svoje srdce a slz, aby bolo viac, áno? Podobne aj menštruácia. Keby prišla menštruácia v 20-ke, keď sa idem vydávať, by si nedala čo s tým urobiť. A pekne príde od malička, si to zvykneš, pekne, a už to bereš ako nič normálne, to je súčasť tvojho ženského života. Bereš to ako nie niečo, nejaký handicap, nejaké poníženie, ale tvoj deň. To sú tvoje dni, ktoré majú byť v očiach mužov stále vzácne. Ja vám poviem, ja stále prejavím úctu žene, keď viem, že má svoje dni, lebo jej to patrí. Žena, keď má menzes a je v nohaviciach, sa cíti viac handicapovaná ako v sukni. Pretože nohavice sú viac mužským oblečením a sebestačnejším. Pričom žena v sukni cíti trošku obmedzenie. Hej, ušia sukňa, pomalšie, to všetko. A cíti to obmedzenie slabosti. Lebo predsa len v sukni je krehkejšia. A práve to je výhoda, že keď má svoje dni, ona sa utieka k tej krehkosti ženy. Jednoducho, ona má na to právo. Jasné? A ona si dá sukňu a je v tichu. Pracuje kľudne, a ona vie, že má svoje dni a tá sukňa jej pomáha prijať samu seba aj tieto dni. A sa nepodceňuje. Keď sa nohavice, môže mať problém podceňovania, lebo umelo bojuje proti tomuto handicapu, ktorý on na tej cíti a pritom to nemusí byť handicap. Len toto je, že ona to prežíva. Ale to sú už drobnosti psychiky. To by sa dalo o tom rozobrať ešte drobnejšie, ale to len dievčatá, myslím, že môžete nad tým rozmýšľať. Skúste to. Keď máš svoje dni, vezmi si sukňu. Menštruácia pripravuje dievča, aby z nej bola dobrá matka. Pretože starať sa o dieťa, to nie len tak. Ona sa práve týmto, že sa stará o seba ako o to dieťa, pripravuje starať o dieťa. Jednoducho, ona si viac musí dbať na hygienu, viac si tie veci uvedomuje, že jednoducho tomu povolaná a ona sa naučí tej krehkosti ženy, vnímaniu svojej krásy, poslania matky. A preto cez dar prijatia materstva ona prijíma samu seba. Žena bez prijatia materstva nie je byť ženou, lebo materstvo je prameňom ženskosti, jej krásy, obety a lásky. Preto je tak dôležitý dar materstva. Muži majú tiež prípravu? Ani jednu, ani druhú. Trošku s citami majú problém, hej, ale menzes určite nie. Ale majú svoju prípravu do manželstva a to je práve to sebaovládanie. Chlapec, aby bol z neho správny manžel a milujúci otec, potrebuje naučiť sa ovládať svoje telo. Aby ho dokázal držať na úzde. Áno, viem, to je moja manželka, ľúbim ju.
A keď sa toto nenaučí, veľmi ťažko zvláda manželskú úlohu aj otcovskú manželstve. Čiže pozor, tvoj chlapec je chlap potrebuje sex, keď sa nevie zvládnuť teraz, ako sa bude vedieť potom ovládať? Čiže manželská vernosť sa žije už pred manželstvom. Preto chlapec má tiež problémy, prídu a koľko má 13 rokov a už má problém, hej? Telesný problém. A u muža je sexuálna príťažlivosť teda veľmi silná, túžby telesné. A on sa cez toto učí ovládať svoje telo a aj potom sa mohol totálne darovať manželke, aby prijať do svojho života ako milovanú a ctenú, nepoužívanú. Ano. Toto je vlastne cesta mužnosti, dozrievania mužskej lásky. Čiže, vidíte, tretie puto je sloboda. Dievča mi hovorí, rok a pol žije s chlapcom sexuálne, ona je slobodná stále. Po pol hodine mi hovorí, viete, máte pravdu, ja sme urobili prvý styk, od tej som neslobodná. Tak mi povedz, aký je. Stále ho chválila, sme sa viackrát stretávali, jaké má super chlapca. A až teraz, jak sa jej to priznala, začala rozprávať. Zistila som, že chodím na disko aj bezo mňa. Toľko som ho prosila, prestal piť a stále pije. A mám taký dojem, že v poslednú dobu ku mne chodí už len kvôli sexu. Doteraz som bránila všetko. A až teraz sa prejavila. Pretože žena, keď dovolí trácať slobodu a začína seba klam, ona začne klamať. Ona povie, neľutuje to. Samozrejme, že neľutuje, pretože nevie to vrátiť späť. Keby to vedela, tak by to hneď vrátila. Ale nemôže ľutovať, pretože by musela podať, že to je urobá niečo nesprávne. Partia dievčat sa chváli na ulici, že aké majú skúsenosti sexuálne. Dve z nich potom idú po jednej ulici, bývajú na jednej ulici a jedna druhej hovorí, vieš čo? To vôbec nie je pravda, čo sme pred chvíľkou rozprávali. My sme sa iba utešovali. Ja ti strašne zavidím tvoje panenstvo, prosím ťa, chráň si ho. Keď som mohla, tak som si ho chránila. Preto vám hovorím, keď sa dievča chváli, aké má skúsenosti, ona sa iba utešuje. Ona sa nemá čím chváliť. Len chce byť víťazom. Hovorí sa, že žena je tvor, ktorý chce byť stále víťazom, aj keď po 4, ale so vstyčenou hlavou. Musí byť víťazom. Preto to je to, že má problém prijať. Ale dievča, kým nepríjmeš, ani nevyhráš. Môžeš celý život klamať. Hej, môžeš celý život klamať. Ale dievča po takej prednáške má 15, príde za mamou, mama, a ako to bolo s ockom? A mama, ťažké chvíle. Tá vieš, my sme to s ockom nezvládli. Začali sme pred manželstvom sexuálny život. A čo, mami, ľutuješ to? Nie. Mamka, a to aj ja mám tak. Vieš čo, radšej nie. Žena po celý život klame. Pozor, ja som nechcel usvedčiť. Ja len konštatujem. Samozrejme, že vás veľmi vážim, ale to je skôr taký klam alebo sebaklam citu seba záchovy. Kvôli seba záchove. Ona predsa nemôže povedať, že je škarda, keď sa byť pekná, nie? Čo som taká pekná, toto peknočka, každý tomu verí. Ešte keď ide niečo odporné povedať, zabaliť do zlatka, tak to ponúkne, hej? Jaké pekné, hej? Človek skôr by veril. Čiže to je problém ženy, ona chce byť pekná. Preto aj, keď rozprávam napríklad s chalanmi v partii, chalani sú neúpremnejší partia ako dievčatá partia. Dievčatá sú úprimnejšie v spoločnosti, keď viacer dievčat. Chlapec medzi 4 očami je úprimnejší ako dievča medzi 4 očami. Viete, chlapec na rovinu na seba naseká, jak žil a tak, hej, nemá problém. A dievča kľúčkuje a že to nejak to dobre zabavila. Lebo má problém, čo si o mne pomyslí? Nič, len potrebuješ pomoc. Ano? Toto si myslím. Čiže preto sa vám pýtajú, a čo keby ste zistili, že nie som až taká ťažká? Napríklad listočky mi prichádzajú. No nič, ja mám takých veľa. A mám ich veľmi rád. Pretože viem, že potrebujú pomoc. Ja som nikdy nikoho neodsudzoval. Naopak, môžu dosvedčiť tí, ktorí zažili zranenie, že ich mám rád. Preto som tu aj pomáhal. To je moje poslanie. Je to cesta, áno, cesta prijatia. Čiže telo znamená sloboda. Byť slobodný v láske. 3 putá. Každé puto má svoje poradie. 1., 2., 3. Všetko má svoj čas. Nikam sa neponáhľať a byť slobodný.